cťou stáť dnes pred vami, pred nadšencami pre Farské médiá a podeliť sa so skúsenosťou, s viacročnou skúsenosťou v médiách a dnes to zúžim troška na Farské médiá. Ja som si chcela na začiatku urobiť tiež taký prieskum, komu budem rozprávať. Teda chcela som vedieť, či sú tu nejakí profi žurnalisti, tak ešte raz skúsim túto otázku, aj keď ste hovorili, že pracujete možno inde. Je tu niekto, kto má študovanú žurnalistiku? Nie? No ani ja nie. Takže keby tu bol nejaký žurnalista, tak ho poprosím o troška o zhovievavosť, že sa nebudem pohybovať v nejakých tých odborných intenciách, ale skôr sa chcem naozaj podeliť o moju takmer 14-ročnú skúsenosť, praktickú skúsenosť s tým, čím som prešla, čím sme prešli ako tím, plusy, mínusy, poznania. A keď aspoň troška každého to osloví, tak budem veľmi rada. Sú tu viacerí, ktorí chcete robiť s webovskou stránkou, na to tu je odborník špecialista, do tejto sféry nebudem zachádzať, lebo tú kompetenciu má on, kolega inžinier Hamrák, takže potom prípadne otázky na neho, ale aj keď ste tu tí, ktorí chcete robiť s webovskou stránkou, možno niektoré tipy z mojej prednášky vám pomôžu, budem veľmi rada. Ešte predtým, ako začnem, snáď mám taký úvod, prečo tu stojím práve ja. Som vďačná Bohu, že práve dnes tu môžem stáť a deliť sa. Bolo to asi pred 14 rokmi, keď som bola oslovená miestnym kňazom pracovať alebo založiť farský časopis. V takom tom ešte mladickom Ošťali. To bolo úžasná ponuka. Bola to neskutočná výzva. A potom, ako som prikývla, tak som si uvedomila tú zodpovednosť, veď ja idem fušovať profesionálne do ich remesla. Je to správne, nie je to správne? Takže som si uvedomila, že preberáme celá redakcia, ktorá potom vznikla na seba záväzok ďalej sa vzdelávať. Aby nám raz po čase nedali takú nálepku na čelo, že aha, to ste vy, katolíci, kresťania, ktorí niečo robíte, ale tá kvalita, tá odbornosť je kdesi na druhom mieste, lebo na prvom mieste chcete to dobre, samozrejme to formovanie človeka cez médiá, ale aby nezaostávala aj tá odborná strana. Takže je veľmi, veľmi potrebné, som si uvedomila, vzdelávať sa naozaj aj po odbornej stránke. A vtedy zhodou okolností my ako veriaci vieme, že tie zhody náhod neexistujú. Začala sa formovať organizácia Network Slovakia, neviem, či vám niekomu to niečo hovorí. Som vďačná Bohu, že táto organizácia vznikla a prišlo to v čase porevolučnom, síce troška neskôr, ale organizácia, ktorá pochopila, že je tu určité vákuum, že je tu určité prázdno pre médiá vo farnosti. Médiá ako také po revolúcii neboli na tému alebo z oblasti kresťanstva. Vieme, že sa dovážali zo zahraničia, sa robili preklady kníh, časopisov a zrazu sme zistili, že sme slobodná krajina a nemáme farské časopisy. Takže všetko to začínalo tak ako si na kolene, laicky a kto si pochopil, že aha, bolo by dobré, keby vznikla organizácia, ktorá to zastreší, ktorá zastreší jednak nadšencov, ktorí chcú robiť, ale jednak dá taký troška punc profesionality, teda aby nad tým mali ruku nielen kňazi, katecheti, ale aj oficiálne a profesionálni žurnalisti. A to sa podarilo. Ja som za tých 13 ročníkov zažila úžasné veci, čo sa týka aj formovania mňa, ale aj formovania ako písateľky alebo pracovníčky v časopise. Za to obdobie nám prišlo prednášať strašne veľa ľudí, kvalitných ľudí, známych ľudí, osobnosti z oblasti politiky, ekonomiky, filozofie, teológie. Prednášali nám, ako robiť intervia, ako robiť reportáže, ako písať komentáre, správy. Bolo to naozaj úžasné. Jednotlivé tie oblasti, ako sa čo píše, to by bolo skutočne na 1-2 semestre. A možno, že keď niekedy vystane požiadavka alebo prosba zo strany diecézneho úradu, tak môže sa urobiť aj seminár na konkrétne veci, ako sa reportáže píšu, ako sa píšu, ako by sa mali robiť intervia, že to je jedna veda. To je naozaj jedna veda. To nie len prísť a klásť otázky. To je jedna veda. My sme počúvali pani, ktorá pracovala celý život pre časopis Slovenka a ona nám podávala s takou láskou
to, ako teda pristupovať k tomu druhému človeku, aby sme získali tú jeho tému, ktorú v sebe nosí, aby sme to získali a dostali na papier. Ale nechcem zachádzať do hĺbky, to len tak na okraj, že mňa osobne formovalo toto združenie, o ňom budem ešte rozprávať potom na konci. A bolo to fajn. A ja to teraz tak vnímam po tom pozvaní, či náhodou nevystane aj na konci, možno po tomto seminári, zo pár otáznikov v vašich hlavách alebo v našich hlavách, či by nebolo dobre niečo aj na spíši, keď network je celoslovenské, vytvoriť nejaké združenie, no také zájmy zdieľame sa. Uvidíme, tak ja sa vás na konci opýtam, čo ste zažili počas mojej prednášky. Takže, posunieme sa ďalej. Objavila sa to skrátka FAČA a vlastne to nie je náhoda ani môj výmysel, to vlastne v tom združení Network Slovakia, keď sme fungovali asi 3. 4. rok, tak nám skresla taká myšlienka zorganizovať súťaž o najlepší farský časopis. No a tak sme nejako tam debatovali a až vznikla skrátka farský časopis, lebo to bol taký dlhý názov, tak som sa tak troška okradla, že sa to tak troška aj priestorovo dalo umiestniť, takže FAČA to je farský časopis. No a ja by som sa chcela troška podeliť s vami o moje osobné skúsenosti v našej redakcii s názvom Založenie a rozvoj farského časopisu. Keď sa zakladá časopis, tak ako prvé určite vystáva otázka prečo. Prečo má ten časopis vzniknúť, prečo máme založiť časopis. Samozrejme, že to vychádza z určitého nadšenia, aj tu ste nadšenci, chceme niečo zlepšiť, alebo chceme založiť, alebo cíti v sebe nejaký potenciál, že možno by som to aj mohla dať na papier, alebo pomôcť tomu formovaniu a informovaniu. A keď je to ešte podpora miestnych kňazov, čo je veľmi, veľmi dobré a nie je to samozrejmosť, tak potom, keď sa stretne tá skupinka ľudí, si môže, respektíve musí si odpovedať na otázku, prečo chceme založiť. Musí, lebo inak sa nemôže nič rozbehnúť. A teraz odpovede môžu byť rôzne. Vystáva medzi nami, medzi tou skupinkou, alebo vo farnosti potreba informovať farníkov cez médium, cez printové médium, cez tlačené médium. Alebo je to nejaká iniciatíva ľudí, ktorí cítia, že máme talent na písanie, tak chceme. Alebo nefunguje nejaká obecná kronika, chceme, aby ten časopis bol aj takou kronikou. Alebo dať si odpoveď na túto otázku, prečo. A druhá veľmi dôležitá vec, založiť časopis to nie je tak, že ideme do obchodu a kúpime si kilo zemiakov. Alebo sadneme si, napíšeme, vydáme, tešíme sa, prejde mesiac, 2, 3, aha, znova treba vydať, aha, zase ten čas letí, púšťate sa do dlhodobej aktivity. Keď si niekto myslí, že pôjde to hladko, radšej na to zabudnite. Idete do toho s tým, že aj budú pády, aj budú úžasné pocity, aj bude kritika, aj bude pochvala, ale o tom je tá práca, o vytrvalosti. K tomu sa ešte budem vyjadrovať v ďalších bodoch, ale podstatné je vedieť, že idem do dlhodobého. A do dlhodobého procesu môže ísť s niekým, kto má ten zápal pre dlhodobé veci. Nie pre krátkodobé. Takže odpovedať si na otázku, prečo to chcem robiť. Keď nebude konkrétna odpoveď, nezačínať. Keď už sa ale rozhodnete, že áno, fajn, vieme, prečo to ideme robiť, sme na začiatku stabilní, chceme aj dlhodobejšie vytrvať, tak je dôležité na začiatku si založiť redakčnú radu. K redakčnej rade ešte budem neskôr rozprávať. A aby bola taká vízia toho farského časopisu. Kam sa chceme posunúť, čo chceme tým dosiahnuť, čo je našim cieľom. Samozrejme, že tá vízia sa môže obmieniať s časom, so situáciou v spoločnosti, vo farnosti, vo svete, situácia s redaktormi. Ale aby tá vízia na začiatku bola ten cieľ, ku ktorému chceme smerovať. No a musia byť stále konkrétne odpovede na tie naše otázky. Keď, možno snáď asi konkrétne to a to a to, merateľné kroky. No a potom rozhodnutie, keď už máme aj tú zadefinovanú víziu, aj tú redakčnú radu, tak ja som si tak vygenerovala 6 takých dôležitých bodov, v čom treba mať jasno. Poprvé, kto tam bude robiť v tej redakčnej rade a každého človeka kompetencie.
Samozrejme, v priebehu času zistíme, že aha, toto pribudne, toto odbudne, toto sa zmení, zlepší, zhorší, ale ten základ by tam mal byť. Základ je základ, tak potom sa na tom základe stará. Čiže kompetencie presne popísané, čo kto by mal robiť. Druhá dôležitá vec. Čo? Čo má byť obsahom toho časopisu? Jednak aj forma, aký formát, ale o tom nebudem brať slovo tým, ktorí budú o tom rozprávať, o tej grafickej podobe, čiže forma, ako by mal vyzerať, sú rôzne možnosti, a obsah, aké rubriky. Tie základné rubriky. Opäť, po čase zistíme, že tá rubrika nefunguje, nie je čitateľná, nevyhovuje, ale ten základ, aby bol. Ďalšia dôležitá vec, ako často chceme vychádzať. Samozrejme, že to závisí od toho, akí ľudia tam pracujú, či majú zamestnania, ktoré ich veľmi vyťažujú, od financií, od rôznych okolností, ale opäť na začiatok si povieme, tak dobre, raz do roka, dva razy do roka, raz za štvrť rok. Ten prvý rok treba nejako rozbehnúť a potom sa uvidí na základe spätnej väzby. Dôležitá vec tlač. Opäť závisí od rôznych vecí a hlavne od peniazy, či rozbehneme čierno-bielu alebo farebnú verziu, alebo kombinovanú a vybrať vhodnú tlačiarnu. Pri tej tlačiarni opäť dnes je na trhu konkurencia veľká, môžete si vybrať, porovnávate ceny, porovnávate kvalitu. Myslím si, že my ako kresťania, katolíci by sme mali dať aj šancu tým, ktorí majú pochopenie a vychádzajú v ústretí katolíckym médiám. Mali by sme podporovať tieto dielka, ale to je len moje odporúčanie. To už sa musíte rozhodnúť vy. Najdôležitejší bod snáď financovanie, kameň úrazu. Tam sú rôzne možnosti. Podľa toho, či sa pustíte cestou, budeme predávať časopis, budeme mať nejaký zisk, farnosť prispeje, hľadáme sponzorov. Ako rozhodne napríklad hospodárska rada vo farnosti. Budú milodári podľa toho, to už vám aj kňazi poradia. Ale že sú rôzne spôsoby, najlepšie je nejaká tá kombinácia. A celkom najlepšie, keď si nájdete sponzorov nejakých, ktorí sú tiež, nájdu sa aj podnikatelia, ktorí radi prispejú na dobrú vec. Ale treba sa tiež snažiť ich vyhľadávať. No a posledný taký dôležitý bod, distribúcia. Keď už dostaneme ten časopis z tlačiarne, tak aby neostal na fare v tých kopách tam ešte potom 2-3 roky, ale naozaj má tú logistiku správnu vybudovanú, komu darujeme, komu predávame, komu ponúkame v kostoloch, alebo do schránok, alebo jednoducho po jednotlivých uliciach napríklad, či je to rozdelené, ministranti rozdávajú. Už vy si musíte nájsť spôsob, ako práve našiť tú správnu distribúciu do vašej farnosti posielať. Tu ešte pri tom, ja sa k tomu ešte vrátim, ale pri tej distribúcii potom treba aj nejaké povinné vytlačky na určité miesta, keď si oficiálne zaregistrovaní, tak posielať. Ale to ešte pri konkrétnom časopise. Takže, keď ste sa rozhodli, máte zadefinované odpovede na tie otázky, môžeme ísť ďalej. Tu sa chcem s vami podeliť o mojej skúsenosti za tých niekoľko rokov, s čím treba počítať, keď začnete robiť časopis. Tak, prvá vec, najdôležitejšia, vy ste novinári. Alebo začnete byť novinári, samozrejme laickí novinári. To ešte troška sa pristavím pri tom, že keď som sa rozprávala s vyštudovanými žurnalistami, a naozaj z takej sféry, kde sú renomovaní, kde sú dobrí novinári, tak drvivá väčšina mi vravela, nemusel som študovať žurnalistiku. Momentálne, keď si troška načítate hodnotenia žurnalistických škôl, vyučujú ich pedagógovia, ktorí tak troška dosť sú otrhnutí od praxe. A teda mnohí novinári mi potvrdili, že toto som si mohol urobiť aj kurz. Nemusel som študovať 4 roky, mohol som sa venovať napríklad len ekonomickej oblasti, len teologickej, len filozofickej. A toto sa z kníh už dá načítať, ako má vyzerať správa, ako má vyzerať reportáž. Plus, keď si zavoláte na nejaké semináre odborníkov, ktorí sa venujú len tej špecializácii, tak vám môžu viacej dať, ako možno to štúdium. Nechcem zhadzovať štúdium na Vysokej škole žurnalistiky, nie v žiadnom prípade, ale takú mám skúsenosť od tých, ktorí vyštudovali. Nie. No takže laickí novinári, prvé, čo si treba uvedomiť, keď idete tvoriť, že idete s kožou na trh. To znamená, pod články sa podpisujete. Podpisujem, to znamená, beriem na seba zodpovednosť. A teda fakt naozaj veľmi zodpovedne pristupovať k tomu, čo napíšem.
Článok dozrieva, to je tiež na jednu samostatnú prednášku, ako článok má zrieť. Napíšem, pošlem. Ja môžem nejaké myšlienky dať na papier. Na druhý deň sa na to pozrie, možno o týždeň. A dozrieva a potom si za tými myšlienkami stojím. Samozrejme, že ja sa môžem v tom čase posunúť v tom mojom myslení, v tom mojom poznaní, ale v tom čase, keď som to písal, som si za tým stál. A preto sa tam podpisujem. Spätná väzba. To je ďalší kameň úrazu, ktorý príde hneď na začiatku. Spätná väzba od ľudí. A to je jedno, či píšete, či ste v práci, či... Ako náhle človek niečo tvorí, príde spätná väzba a je dobrá. Z mojej skúsenosti tá spätná väzba prichádza v takých troch prúdoch. Pozitívne, negatívne, ľahostajné. To sa stále vytvoria skupinky ľudí, ktorí vás pochvália, skupinka ľudí, ktorá vás kritizuje, skupinka ľudí, ktorí sú ľahostajní, nezaujali ste. Je to dobré, že sú tie tri skupinky, len vy si to musíte vyhodnotiť, ktorá je tá najväčšia. A ešte aj v tých skupinkách sa môže na to dívať tak alebo tak. Keď vás niekto pochváli, triezvo, prezieralo sa na to pozerať. Zalieča sa mi, alebo niečo chce odo mňa. Alebo nechce mi ublížiť, nechce ma uraziť, ako je dobre, no dobre. Takže aj. Ďalšia skupinka kritikov. Veľmi dôležitá, ale opäť dvojsečná zbraň. Naučiť sa jedným uchom, druhým chronických sťažovateľov, ktorým nie je nič, nikdy dobre. Jednoducho takí ľudia sú. Dobre, vypočujem si názor, filtrujem. Môžem filtrovať len na základe môjho poznania, aké mám. A ako som vyprofilovaný, vyformovaný. Ale počúvajte kritikov, lebo v tej kritike sa veľakrát skrýva zrnko múdrosti, zrnko pravdy, nad čím sa treba zamyslieť. Keby nebola tá kritika, by sme sa neposúvali ďalej. Bez kritiky sa neposunieme ďalej. Len kritici nám môžu posúvať ďalej. Keď chceme. A keďže sme všetci tak citliví, každý sme citliví na seba, tak učiť sa v tom mediálnom apoštoláte spracovávať to v sebe. No a tá skupinka ľudí ľahostajných, by sme si mohli povedať, tak ty tu nás nezaujímajú, práve aj oni nás zaujímajú. Prečo sú ľahostajní? Prečo sme ich nezaujali? Tiež otázne. No, ďalšia vec, ktorou sa určite budete, alebo ste sa stretli s tým, alebo sa stretnete. Rozbiehame časopis vo farnosti a teraz tí, ktorí sa zobudia, ideme super, budeme mať časopis, tak vám začnú nosiť kadejaké články. A teraz, našiel som na internete tie obežníke mailové, to ma rozplakalo, v knižke som to som prefotil, dajme to do časopisu. No, takže toto, buďte na to pripravení, pretože vy nie ste povinní uverejňovať všetko. Novinár nie je povinný uverejňovať všetko, ale vy si to musíte, je to neskoro povedať, ošetriť v tiráži. Redakcia si vyhradzuje právo úpravy článkov, alebo nevyžiadané rukopisy nevraciame. Sú na to rôzne praktiky, ale čo je najdôležitejšie, opäť ten zápas je potrebné vybojovať v sebe a naučiť sa povedať nie. Lebo len ten, kto sa naučí povedať nie, dokáže povedať potom áno. Ale to nemusí byť slušné a s úctou, pretože ten človek, akokoľvek, ale on sa snažil to priniesť, on sa snažil to nájsť, on sa snažil to okopírovať, on nejakú aktivitu vyvinul. A preto my ho nemôžeme zmietnúť len tak zo stola, že nie. Aspoň za to úsilie, ktoré urobil, poďakovať, ale vysvetliť. Nikdy ani nemusíme vysvetľovať. Jednoducho, že sa... Možno sa odvolať na redakčnú radu, že sa musíme poradiť v redakcii, lebo takisto nemôže jeden človek rozhodovať o týchto veciach, ale zapamätať si, nie ste povinní všetko uverejňovať. A keby sme uverejňovali všetko, tak by sa stali nejakým plátkom, bulvárom alebo nejakým kompilátom, kde sa všetko zhromaždí, nejaký zberný časopis. Ďalšie veci, s ktorými by ste mohli alebo mali počítať, to, čo som povedala na začiatku, usilovať sa o kvalitu. Je to pekné, sme veriaci, budeme sa usilovať, formovať a informovať cez ten časopis. Nie je to posolstvo cez printové médium, ale pokiaľ nebude to podkuté tou kvalitou, tým, že reportáž má byť reportážou, rozhovorom, správou, komentárom, tak opäť nás budú niektorí brať za tých olúpučky naivných kresťanov, ktorí sa snažia o niečo, ale odborníkmi nie sú. Vzdelávať sa. Aj keď som len like, je teraz toľko vecí na internete, sú knihy kvalitné, môžete chodívať na semináre, aby ste mali prehľad hlavne o žánroch.
aké sú stavebné prvky jednotlivých žánrov, ako štilizovať. Ako napríklad momentálne, ja si myslím, že v mnohých časopisoch budeme s tým, ako písať, nepoškvrnené a tak ďalej, veľké, malé písmenko. Je už na to spracovaný, ja vám to opäť ukážem na konci, je na to spracovaná taká brožúrka, ako písať veľké, malé písmená v oblasti terminológie cirkevnej. Ale za tým treba ísť a vzdelávať sa. Vedieť, poznať novinárskú etiku, čo sa patrí, čo sa nepatrí, kde sú hranice. A čo inak, ja som zistila za tých x rokov, je veľmi dobre naučiť sa profilovať. Teda keď ja cítim, možno, že začiatok bude taký, že každý bude písať všetko, ale keď ja zistím, že aha, mám blízko k rozhovorom, viem, mám tú empatiu, že vytiahnem z toho človeka tú tému, ktorú chcem, aby som ju dostala, tak sa budem špecializovať na rozhovory a budem dobrým novinárom na rozhovory. A nie odborím na všetko dokopy nič. Je to taká myšlienka, ktorú ja som sebe nejakým spôsobom zistila, že je to dobré, keď sa špecializuje na určité žánry. Len ty. No a ďalšia dôležitá vec, vedieť sa odlíšiť od iných farských časopisov. Veľmi dôležitá záležitosť medzi farskými časopismi alebo médiami by nemala vládnuť konkurencia, že kto z koho, to nie. My máme iné poslanie. My by sme si mali navzájom pomáhať. Ale ja myslím pozitívnu konkurenciu v tom zmysle, že vyburcovať tvorivosť. Lebo keď chcem byť trošička lepší ako ten druhý v tom pozitívnom slova zmysle, tak to naštartuje moju tvorivosť. A potom sa môžu všetky médiá posúvať ďalej do kvality. Ale čo sa týka obsahovej stránky, pomáhať si, tak ako bolo pred chvíľočkou povedané, je banka, databáza fotografií, alebo medzi sebou farské médiá. Potrebujeme na takú tému, nemáte, požičiame a tak ďalej. Pomáhať si, alebo máte skúsenosti s tým, vymeniť si skúsenosti, byť si nápomocný. V tom by sme mali byť iní, kresťanské médiá, ako svetské médiá. Že máme ťahať rovnakým smerom za rovnakým cieľom. Ale tá pozitívna konkurencia, aby vyburcovala tú tvorivosť. Takto to vnímam ja. Dobre. Za tie roky som zistila, že existujú určité nástrahy, s ktorými vás chcem oboznámiť, aby ste možno sa nepopálili, ale učili sa na chybách iných. Čo je veľmi dôležité, o tom budú aj odborníci zrejme rozprávať. Grafik by mal mať, oficiálny software. Hovorím to dobre? Malo by to tak byť, pretože keď máte nejakú stiahnutú verziu a niekto by sa z toho nemal byť, lebo idete na verejnosť. Takže toto, aby ste mali ošetrené, aby to bolo oficiálne, aby ste to mali aj uvedené v tej tiráži, lebo sú tu citlivé veci. Ďalšou citlivou vecou je oficiálny predaj. Pozor. Keď vy uvediete, že predávate za nejakú cenu, predaj, máte zisk, dane a tak ďalej. U nás sa to dá tak pekne obísť, tak elegantne, že dávame do tiráže nepredajné, ale samozrejme, z čoho by sme mali žiť, keď nepredajné, tak my už vieme to poriešiť. Sponzorsky, milodári, dobrovoľný príspevok a tak ďalej. Hospodárska rada môže odsúhlasiť určitú čiastku, ale aby tam bolo napísané ozaj uvedené, že tu nepredajné, aby vás nikto nemohol napadnúť, že predávate máte zisky. Takže to je dôležité. Ďalší ten bod, ktorý už som na začiatku hovorila, keď vám naznášajú tie texty, články, aby ste sa nestali nejakým zberateľom článku a vydáte kompilát, je to naozaj poprvé, je to veľmi a podľa zbytočné. Kto chce dnes si nájsť na internete, v knihách, iných časopisoch? Vy to nepotrebujete robiť kompiláty. Farský časopis má byť o farnosti. A tu chcem prizvukovať túto prácu, to je to biele miesto momentálne v žurnalistike. Toto za vás nikto neurobí. Pri všetkej úcte katolícke noviny, áno, mapujú Slovensko. Diecéza mapuje diecézu. Ale Helcmanovce, Levovčák, Buglovce, Svit, toto nikto za vás neurobil, len vy, vaša farnosť. Nikto je nie. A preto aj my sme sa rozhodli na začiatku ísť cestou, budeme my našim farským časopisom. A teda, aby polovička, 3/4 časopisu neboli správy a informácie a údaje z celého Slovenska, z celej farnosti, z diecézy, to si už môžete načítať inde.
Ale tú prácu za vás v spiske nikto neurobí. To mapovanie farnosti v spiske za vás nikto neurobí, len vy. Vo svete. Vlávoče. Ani kapitula, ani diecéza, len vy. Takže v tom vidím ja zmysel farského časopisu. Tie biele miesta pokryť. A preto nepotrebujeme články zvonku, ale naše mapovanie farnosti. Ďalšia nástraha, ktorá môže vystať po čase, keď budete pracovať, taká určitá ručina, ide nám to fajn, stretávame sa super, termíny máme, píšeme, tlačíme. A z tej rutiny my si tak hovieme v tej rutine a zistíme, že aha, ale to už vonku vnímajú to úplne nejako inak. Takže z času na čas treba získavať spätnú väzbu. Či už formou dotazníka, že hodíte dotazník do časopisu, alebo urobíte interviu verejné nejakých respondentov si vyhľadnete. Ale treba získavať spätnú väzbu. Alebo nejaké, aj keď anonymné, alebo ľudia sa neradi podpisujú, nejakú krabičku na reakcie. Ale máte tú spätnú väzbu. Opäť pri tej spätnej väzbe, to je to, čo platí v predchádzajúcom slide, čo bolo, nájdu sa takí, ktorí sa len vrtajú, ktorí chronickí sťažovateľi, ale aj tí, ktorí prinesú zaujímavé myšlienky. Viete, prekladám. Ďalšia možná nástroj, že sme fakt časopis, sme kresťania, sme katolíci, tak ideme formovať, ideme ideme evangelizovať, aby tie články nezískali pózu kazateľskú, moralizátorskú. Toto tak, toto nesmiete, to... Ľudia to nechcú počuť. Vy by ste mali byť natoľko už zrelí pod vedením kňaza, že dnes, ja som pedagóg, učím na strednej škole, nezískať mladých ľudí pre čítanie, pre nejaké formovanie, musíte veľmi dobre motivovať. A tá motivácia, aby ten človek siahol po tom článku a sa zamyslel, aby ho to niekam posunulo, to nemôže byť moralizovaný na také najhrubšieho zrna, že toto je zlo, toto... Odchudíte ľudí od seba. Dnes je demokracia, dnes sa vám vykašľú, otočia na opätku, idú preč. Lenže cieľom farského časopisu je aj evangelizovať a preto nemôžeme ich odstrašiť, aby v každom článku bolo nejaké hrubé moralizovanie. Tam musia byť, teraz pri všetkej úcte aj ku kňazom, koľko laikov je v teológii, v filozofii vzdelanejších ako kňazov. Pri všetkej úcte. Samozrejme, že nemajú ten prvok toho vysvetenia, ale čo sa týka toho načítania a vedomosti, len vedomosti hovorím. Takže nepodceňovať čitateľov. Ďalšia veľká nástraha, aby sa z nás nestali pyšní ľudia, ktorí začnú prezentovať seba v tom časopise. Čiže namiesto seba máme upriamiť na tému. A to napríklad bolo aj, keď sme mali seminár ohľadom, trošku odbočím, ohľadom rozhovorov. Úžasná pani nám prednášala. V tých otázkach vôbec nemá byť prítomný človek, ktorý sa pýta. On sa pýta pre tých ľudí, ktorí to budú čítať. Z toho textu má vystať téma a má vystať ten človek, ktorého sme sa pýtali. Nie my, ja, mne, moja. V prvej osobe si môže dovoliť písať vyprofilovaný novinár, ktorý, nechcem tu konkrétne mená teraz používať, ale novinár, ktorý už má určitý kredit v spoločnosti, či už pozitívny, negatívny, ale má názor, je mienkotvorný. A v prvej osobe, aspoň nás tak učili, v prvej osobe komentáre, lebo komentár je vyjadrenie sa k určitej téme na základe určitých dlhoročných skúseností, vzdelávania, vtedy si môže dovoliť povedať v prvej osobe. A v prvej osobe ešte môžeme editoriál, úvodník, väčšinou to píše šéfredaktor, ktorý sa prihovára čitateľom, tak áno, lebo je to jeho osobné prihovorenie sa. Keď máme nejaký otvorený list, tak áno, aj vtedy sa prihovára k prvej osobe. Prípadne, keď sa chceme zdieľať s našim duchovným prežívaním a chceme úvahu o svojom vlastnom prežívaní, vtedy tam musí byť v prvej osobe. Ale ináč články neprezentovať seba, ale tú tému a to, čo chceme. A čo je veľmi dôležité, ako už bolo povedané, keď niečo preberáme, nie je to naše. Neprivlastňujeme si to duchovné vlastníctvo, je to prámeň, je to zdroj, odkiaľ to máme. Aké to môžu byť len banálne veci. Snímky z internetu, fotky z internetu, články alebo len citácie nejaké, stále sa odvolávať na zdroje, odkiaľ to máme.
Tu vám poviem takú veselú príhodu, ktorá sa nám stala. Aj to je skúsenosť, hanbím sa za ňou ešte aj dnes, ale no stane sa. Stane sa, že ešte v tých začiatkoch, keď sme mali detskú stránku, tak nám chlapček poslal básničku, takú len vyňatok, keď tuším 2 slovy to boli. Rýchlo uzávierka, aká pekná, 11-12 ročný, ako krásne na to, že sme uverejnili. A až keď sme uverejnili a vyšlo to, ale sme zistili s hrôzou, že on napísal Rufusovú básničku, pod ktorou sa podpísal, my sme sa hanbili nesmierne. A keď nám to ešte povedal človek, nám samozrejme prišiel niekde odhlas od ľudí, ktorí poznajú tie veci, že ako sme si dovolili také niečo. No skrátka, hovorím vám to preto, aby ste si overovali zdroje, lebo môže sa stať na vás. Takže z týchto možných nástrah. Dobre. Opäť, aby ste si aj niečo odtiaľ odniesli, tak zo pár tipov. Ktoré som opäť počas tej dlhej doby, na čo som prišla, tak to je dobré, keď z času na čas po určitej dobe dáte si svoje články prečítať, dať na posúdenie, vyjadriť názor osvedčeného, profesionálneho žurnalistu. Viem, že to nie je ľahké a že možno za to budú aj pýtať peniažky, že urobia nejaký posudok, ale napríklad na to bolo veľmi dobré to združenie Network Slovakia, kde prišli profesionálni žurnalisti a našli si ten čas a sme nám podsunuli ten jeden článok. A ja som veľmi vďačná, keď jedna veľmi dobrá redaktorka, reportérka, dlhoročná, čítala ten môj článok aj s takou nádejou, som jej ten článok priniesla. A ona naozaj s tým láskavým srdcom odborníka mi povedala, že to je taká lepšia stredoškolská úvaha, tak som myslela, že sa prepadnem pod zem, ale práve to bol moment, ktorý ma naštartoval, že tak toto nie, to potom môžeme všetci písať. Takže nechajte si, ale od človeka, ktorému dôverujete, ktorý má určitý kredit a ktorý vás kritizuje pod čiernu zem, vtedy sa posuniete. Lebo vtedy vám povie takéto veci, ktoré, a keď chcete to prijať, tak vás to posunie ďalej. Takže toto, združovať sa. Združovať sa, lebo tí ľudia, ktorí majú niečo spoločné, sa zvyknú združovať. A to združovanie slúži na výmenu skúseností, ako som spomínala, to združenie Network Slovakia, ktoré dalo veľký priestor na vyprofilovanie sa, na odovzdanie skúseností. Odporúčam archivovať výtlačok. Ja som to aj priniesla, keď bude niekto mať chuť potom cez prestávku. Najnovší časopis mám len zo pár výtlačkov, lebo väčšinou stále potom všetko porozdávame, ale tu mám od začiatku, od 1999 po jednom výtlačku. A keď pôjdete odzadu a zistíte, že aj tá grafika, ako sa pekne zlepšovala, ako sa vylepšovala, ako sme sa menili až po dnešný deň. A keď to urobíte so svojím, keď to začnete robiť so svojím časopisom, tak ja som si to uvedomila a naozaj vďačím tomu nášmu kňazovi, s ktorým sme začínali, ktorý povedal takú myšlienku, sa usmial, ale má to niečo do seba. Keď možno vám niekedy tá generácia po vás, alebo 2 generácie po vás budú vďační za to, že ste mapovali tú situáciu v farnosti. Pretože keď je obecný úrad alebo mestský úrad, tam sú väčšinou štatistiky, koľko ľudí sa narodilo, koľko zomrelo, čo sa postavilo, opravili sa chodníky a tak ďalej. Ale atmosféru, ducha dediny, mesta, myslím si, že dokáže len farský časopis. Cez to, čo ľudia píšu, ako to píšu. A možno po rokoch to pomôže tým ľuďom pochopiť, prečo sme boli takí, keď sme boli. Takže tá archivácia je dobrá vec. My máme napríklad aj zviazané, to celé máme v našej obecnej knižnici, takže keď niekto potrebuje, tak si môže nájsť. A dnes už aj na internete, už nie je pravda. Ďalšia veľmi dôležitá vec, to je tiež na jednu samostatnú prednášku, na jeden samostatný seminár, typ písma. Predtým by mi ani zišlo na že typ písma, tak ideme robiť časopis, dáme tam nejaké, páči sa ti Ariel Times, New Roman, ako chcete, dáme tam, super. Ja keď som počula pána, ktorý
asi už teraz 60, ktorý študoval v Prahe a študoval typológiu písma, nám padla sánka, ako on rozprával o každom type písma samostatný príbeh. Samostatný príbeh, prečo tie písmenka sú také, aké sú. My sme boli hotoví z toho. Ako môžu písmená zneužiť, ty písma zneužiť na to, aby pôsobili agresívne na človeka, aby pôsobili lahodne. Skúste si otvoriť Bibliu, tránske vydanie, aké sú mäkké tie písmenka. Potom rozprávala o tom, ako môžeme kombinovať pätkové, bezpätkové a tak ďalej. To je jedna veda. Takže, ale nechcem vás tu zavádzať, lebo to sú veľmi zaujímavé, ale náročné veci. Ale k tomu chcem povedať, že hurá, idem robiť časopis, aby bol pestrý, aby zaujal aj toto, aj počerpiem, aj zvýrazním, aj veľké, malé, také. Cirkus Humberto. Skrátka, platí pravidlo pre jeden časopis, jeden, maximálne 2 typy písma vybrať a s nimi pracovať. Veľké, malé, zúžené, rozšírené, počerpnúť, bold, kurzíva. Pracovať s písmenami, ale nie, že teraz dám 8 typov písma a potom ako v Kocúrkove to vyzerá. Naozaj to pôsobí na to podvedomie človeka dosť zle. Aj esteticky, aj graficky, aj nemalo by sa to. Takže zvoliť si ty písma, ktorý vám bude vyhovať a s ním pracovať. A nemeniť, že teraz v tomto vytlačku také, potom sa vám zapáči také. Dôležité. Ďalej, rozloženie obrazového materiálu. Tiež budú sa zrejme grafici k tomu vyjadrovať. Veľmi, veľmi dôležité. Nielen tak, že ja tam dám fotku, dám tam nejaký obrázok. Fotka, obrázok by mal vystihnúť podstatu článku, čo je veľmi, veľmi ťažké, lebo predsa sme len laici, každý má svoje zamestnania, povinnosti a zosúľadiť to nejako, že odkonzultovať, niekedy je dosť náročné, ale napríklad len sa troška zaujímať o tú filozofiu rozloženia v časopise, len taká jedna poznámka alebo tip, čo si zapamätáte, keď máte napríklad časopis a dáte tam fotku, kde je človek, ktorý sa pozerá, nikdy by tá fotka nemala byť tak, že pozerá sa von zo strany. Ten pohľad. To je napríklad jedno z pravidiel. A to je tam niekoľko takých vecí, ktoré vám urobia ten časopis kvalitným, pútavým, a ktorý sa bude dobre čítať, ktorý sa bude aj dobre pozerať, lebo dnes ľudia málo čítajú a skôr pozerajú aj na obrázky. Takže toto nepodceňujem. Rozloženie obrazového materiálu. Prázdne miesta na stránke. Určite sa vám to stane, alebo sa vám to stalo. Nemáme toľko toho materiálu, koľko sme si na redakčnej rade predstavovali, že bude tak. A teraz sú tam nejaké hluché miesta, hluché prázdne miesta. Pozor, môžeme veľmi ľahko sklznúť do toho, že tak aby tam niečo bolo, teda čo tam dajme. Dajme tam nejaký obrázok, ktorý tam nepasuje. Takže pozor, tomu sa vystriehať, aby sme tam len niečo nedali koľko bolo zaplnené a aby ani tie prázdne miesta neboli. Toto treba ošetriť, lebo jednak to vyzerá zle a jednak by to nemalo byť, že sú biele miesta medzi článkami, medzi rubrikami. Tomu sa treba vyhýbať. Titulky. Tiež o titulkoch, samostatný seminár, samostatné sedenie. Veľmi dôležité. Titulok by mal navádzať a nie zavádzať. Naviesť na tú tému, ktorá bude v tom texte, ale neprezradiť všetko, aby ten čitateľ siahol po tom článku. Pozor, číta sa veľa bulváru a automaticky to bude si uložené v hlave a ja už som aj videla v farských časopisoch, kde tie titulky fakt naozaj zelené bulvárom. Čo je typické pre bulvárne titulky? Šokovať. A šokujeme výkričníkmi a otáznikmi. Je naozaj celebrita XY tehotná? Otáznik. Alebo výkričník. To sú spôsoby praktiky bulváru. Otázniky, výkričníky v mimoriadnych prípadoch môžu byť, ale nie, aby to boli na dennom poriadku. A tretia, čiže otáznik, výkričník a tretia vec, 3 bodky. Na to nás veľmi, veľmi upozorňovali. 3 bodky to je výsostne literárny útvar, ktorý sa dáva vtedy, keď naozaj chceme nechať doznieť niečo v tom čitateľovi, aby si urobil ten dojem sám.
Ale častokrát tie 3 bodky, keď čítam niekedy tie titulky, sa pobavím na tom, že presne to, čo nám hovorili. Pozor, 3 bodky majú 2 nástroje. Nevie sa písateľ vyjadriť a 3 bodky, takže si domyslí, bo už neviem, čo mám napísať a neviem to sformulovať. Alebo taká bezradnosť. A tá dám 3 bodky, tak možno si domyslia. Nie. 3 bodky, málo pozor, to je naozaj, si môže dovoliť človek, ktorý chce posunúť tú myšlienku, že tak si teraz rozdieň sám. Zrieka. No a nevhodné, tak o tom neviem rozprávať, nevhodné titulky, viem už, áno, čo sú. A nič nehovoriace. Ktorý časopis zoberiete, nájdete veľakrát nič nehovoriace. A sú tu Vianoce. Či zoberiem ten časopis, a sú tu, však každý vidí, že sú Vianoce. Čo nám chce ten človek povedať? No sú tu Vianoce, takže to sú titulky, ktorým sa vyhýbate, nič nehovoriace. Čo je ešte dôležité, keď sú články, ktoré sú naozaj bohaté na myšlienky, odporúča sa dať aj podtitulky. Čiže titulok, ktorý tú tému zakotví a podtitulok troška naznačí viacej. Veľmi dôležité. Tie podtitulky sú potom menšie. No a ešte veľmi dôležitá vec, medzititulky. Sami dobre viete, keď zoberiete časopis do ruky a teraz článok trojstopcový, jedna strana, druhá strana, pozrie nadpis, neosloví, odložím. Nečítam. Kto dnes číta dlhé články v dobe SMS-iek, mailov, krátkych správ? Nie. A keď napriek tomu je ten článok veľmi dobrý a vy chcete, aby ten čitateľ to prečítal, rozkúskovať, dať medzititulky. A ten medzititulok má opäť naviesť na to, čo bude v ďalšom tom odstavčeku. A už predsa, keď listujem a aj keď si len ten kúsok prečítam a ma zaujíma, tak prečítam si celý článok. Medzititulky veľmi dôležité. Aj opticky, aj na tú čítalosť. Vymyslela to sa o čítalosť. Takže to sú moje tipy. No a teraz prejdeme už konkrétne k tomu. Opäť, sú to len moje skúsenosti. Takže keď máte iné návrhy, nápady, rada potom nechám priestor diskusii na konci. Berte to tak, že ja sa zdieľam s tým, čo som skúsala, čo som zažila. Redakčná rada. Redakčná rada kompetencie členov redakčnej rady. Pamätám si, keď sme boli ešte v tých začiatkoch na školení a prišiel pán bývalý hovorca ministra zahraničných vecí Jurko Tomaga aj z televízie a on nám povedal, keď idete robiť časopis, nezabudnite, že kto je cieľovou skupinou, tak to čitateľ priemer. My sa smiali, ale berte to vážne. Pretože vy nemôžete písať ľuďom, ten časopis farský budú čítať len kňazom, katechedi, ktorým je jasná terminológia a tak ďalej. A takisto nepodceňujte ľudí, že sú to len takí jednoduchí, ktorí potrebujú poplakať si pri článkoch, pri príbehoch. Nasaďte láťku na priemer. Samozrejme, že tam môžu byť články pre náročnejší, pre babičky a tak ďalej, ale drvivá väčšina textu alebo teda časopisu by malo byť napasované na toho doktora, čitateľa, priateľa. Takže to bolo také milé, to sme si zapamätali, aby čo také pikošky si človek odniesie z toho seminára, takže možno. Redakčná rada. Keďže sme katolícky, kresťanský časopis, bez kňaza to nejde. Kto si začne robiť časopis len tak, že spoločenstvo môže, je demokracia, je sloboda, zakladajte si, ale potom nežiadajte, aby malo to ten punc, že patríme do tej našej spoločnej cirkvi. Nemôžete kňaza obísť. Nemôžete. Aj keď je mi to jasné, nebudeme si nič nahovárať, dávať si klapky na oči. Nie všetci kňazi, čo ma veľmi mrzí, sú naklonení k tvorbe časopisu, ale je to také obojstranné. Možno, že je to zo strany farníkov, ktorí majú iné predstavy, kňaz má iné predstavy, ale hľadá tú spoločnosť, chcú neobchádzať kňaza, lebo vlastne on dáva to nihil obstat, to imprimátur, takéto farské, že nech sa tlačí, že je to v súlade s učením cirkvi. Keď chceme byť katolíci, keď chceme byť len nejakou vzdelávacím časopisom, spokojne, ale keď chceme to učenie cirkvi posúvať ďalej, nemôže byť. Opäť sa nám stala taká vec, to sa človek učí na svojich takých chybách. My sme pekne v tiráži uviedli o kňaz, meno kňaza a že on je cenzor. Boli sme na tom školení a tá jedna redaktorka taká zvučného mena. Čo to tu máte?
cenzor, ono z latiny to slovo inak tak troška možno je, má ten nádych, ale cenzor v dnešnej demokratickej dobe, cenzor, niekto nám to cenzuruje, v žiadnom prípade. Takže sme to nahradili výrazom, že odborný konzultant, lebo áno, on je konzultant a on odobrí tie veci, v ktorých my nie sme možno celkom dobrý vzdelaní a tak ďalej, a ktoré by možno viedlo iným smerom. Takže pozor, žiaden cenzor, je to odborný konzultant. No, potom by tam mal byť nejaký človek, ktorý jednak má to nadšenie a jednak ktorého si ľudia zvolia za takého, že to tak bude troška ťahať, na ktorého sa dá spoľahnúť možno. Niekto to nazýva šéf-redaktor, niekto zodpovedný redaktor, je to editor vydania, ktorý by mal zodpovedať za tú konečnú podobu výtlačku. Okrem iného zvoláva redakčnú radu, mal by vyhotoviť zápisnicu, aby sme vedeli, lebo po redakčnej rade sa rozpretneme do svojich domov a teraz po týždni, čo sme to mali? Takže je dobré, keď sa potom rozošľa mailom zápisnica, na čo sme sa dohodli. No a na tej redakčnej rade moderuje tú redakčnú radu, tú diskusiu a nejakým spôsobom príbehu články, kto na čo bude zodpovedný, alebo kedy. Na tých termínoch sa dohodne samozrejme celá rada. Ďalej, veľmi dôležitou nepostrádateľnou osobou je tam grafik, ktorý robí grafickú úpravu časopisu z tých dodaných materiálov, ktoré by mali mať k dispozícii všetky. A keď on sám najlepšie vie, lebo on grafik vie posúdiť ako ťažko, ako náročne, vie zosúľadiť texty. Niekedy je potrebné aj skresať ich, zostrihať. A teraz, aby ten písateľ nebol vôdzovka urazený, tak mi odstrihol tú najhoršiu časť, toto, čo som tam chcela, aby tam bolo, mi to odstrihol, ale grafik jednoducho on to musí robiť, aby zapasoval, aby doplnili správne fotky, fotomateriál a preto je dobré, odporúča sa, aby ten grafik konzultoval to s tými ľuďmi. A keď chce niektorú časť vytrhnúť, aby sa poradil, či toto je to, čo môže dať preč. Je to tak, je to všetko na báze spolupráce. Fotograf. Dnes už je tých fotiek veľmi veľa, je veľa kvalitných fotoaparátov, nájdete rôzne fotobanky aj na internete, ale prečo nedať šancu farníkovi, aby tam boli, fakt aby to bol naozaj farský časopis, aby to urobili ľudia z farnosti, aby sa im dala tá možnosť svoj talent rozvíjať. A máme tiež takú, aj na grafika máme, asi máme dobrú skúsenosť, že sme naďabili na kvalitného odborníka, aj na fotografa máme dobrú skúsenosť, lebo máme odborníka, ktorého to baví a ktorý si vytvára svoj vlastný fotoarchív farnosti. Nielen pre tú závierku, že nám treba takú fotku, ale priebežne sa niečo deje, a už aj ten kňaz vie, že ho pozýva. Napríklad opravujeme niečo pri kostole, tak ho zavolá, môžeš prísť, pofotíme, zdokumentujeme. A on si už sám vytvára taký fotoarchív. Mapuje dianie. No a potom, keď už máme nejaké tie články, tak či už z fotoarchívu alebo aktuálne, tak môže vyberať zo svojej banky. A najlepšie je, keď sa robí nejaká reportáž, tak keď ide s tým človekom, ktorý to má napísať a ide s ním a pofotí, alebo interview, keď sa robí. No a samozrejme fotografov s grafikom, oni sú najviac odborne blízko k sebe, že si môžu navzájom poradiť, vymeniť skúsenosti, čo sa hodí, čo nie, lebo grafik vie, či tu sa hodí fotka na zvislo, alebo horizontálne, alebo vertikálne, takže to už môžu oni dvaja posúdiť. Nepodceňovať funkciu jazykovej korektorky. Aj keď si myslíme, že my všetci, však som mal dobré známky z tej slovenčiny, však viem a tak ďalej, aj vývoj v jazyku ide dopredu a niekedy, keď ešte ja som sa učila na základnej škole, sa písali čiarky tam, kde dnes sa už nepíšu čiarky, takže nechajme však sprímať. Ja si myslím, že v každej farnosti sa nájde niekto, kto je slovenčinár a kto to možno rád bude robiť. A možno sa nájde aj taký, čo nie v tej farnosti, a možno v susednej. Skrátka, tá jazyková korektorka, pozor, ona neškrtá obsah. Ona len vstupuje do štilistiky a do gramatiky. A pokiaľ naďabí na nejaký problém, ktorý by tam bol aj ohľadom slova nejakého, nech sa stále poradí s týmto to písal, lebo nemusí vedieť, ako to on myslel s tým slovíčkom, s tou vetou. No a teda
aspoň u nás tak je, že poprvýkrát tak pozrie, keď sa ide dávať grafikovi a potom ešte nakoniec. Sami dobre viete, už sa vám to stalo, že keď čítate nejaký článok, tam tú chybu som nevidel, ale keď sa pozrie na to niekto iný, on tú chybu tam videl, lebo tie oči si nejako zvyknú na tú chybu. Takže aj kvôli tomu, aby to videl niekto druhý. Dobre, ešte troška mám? Dobre. No a teraz ešte máme ten záver. Každý vlastne, my nie sme redakcia komerčná, farský časopis, takže tam nejde o to, že kto čo presne má robiť, ale každý je zároveň tým redaktorom. Takže aj ten fotograf môže písať článok, aj ten grafik môže písať článok. A je dobré, aspoň taká skúsenosť, keď máme ten stabilný tým interný, to sú tí, ktorí sa stretávajú na tej redakčnej rade, respektíve sú jasne zadefinovaní, kto čo má na starosti, ale je veľmi, veľmi dobré, keď máte externých. Externí to sme my všetci, ktorí chodíme do práce, študujeme, máme povinnosti, máme rodiny a tak ďalej, ale z času na čas vyvstane tá potreba, možno sa aj podať nejaký dobrý článok, tak aby ste mali nejakú databázu ľudí, ktorých môžete osloviť, alebo ktorí sami sa prihlásia, tak spolupracovať s ľuďmi zvonku. Dobre, a okrem toho, že píše, tak môže samozrejme prispieť s nápadmi, lebo sme ľudia v teréne a možno nie tomu, niekto povie, že tak toto je dobre, to nie je dobre, ale jemu to povie a tak ďalej, takže dobre. No, a teraz, aké sú možné rubriky? Určite aj obohatíte vy mňa, keď poviete, čo vy tam máte. To je len typ opäť na takú hrubú štruktúru, kostru. Tak farský časopis mal by mať, ono sa to tak teraz tak pletie, úvodník, editoriál, to je to isté. Úvodník je editoriál. A platí taká zásada, že píše sa editoriál, keď je prvá stránka celá foto, že tam nie je žiaden text. Tak potom je vo vnútri. Ale teraz je to také rozšírené, že ten editoriál to je príhovor šéfredaktora, alebo keď sa chce niekto, alebo čo je to šéfredaktor, ktorý sa prihovára, oboznámi, o čom bude ten časopis, alebo nastolí nejakú problematiku vo farnosti, alebo upozorní na niečo. Aktuálna téma tam môže byť. Aktuálna téma, to je téma farnosti, alebo nejaká liturgická téma, ktorá sa týka farnosti, potom nejaké tie odborné články, to je opäť, keď máme doktor, čitateľ, priemer, ale sú ľudia, ktorí si prečítajú radi aj niečo náročnejšie, tam priestor pre kňazov, pre katechetov, ale aj pre iných odborníkov. Napríklad máte u vás o farnosti lekára, máte psychológa, máte ekonóma. Prečo nie? Ekonóm, katolík sa môže vyjadriť k nejakým témam, takže odborné veci. Rozhovor. Rozhovor je veľmi vďačný žáner, pretože ľudia to radi čítajú. Ľudia radi čítajú a rozhovor môže mať rôzne formy, podoby, ako sa dá robiť. Takže je to také pekné. Reportáže. Reportáže alebo fotoreportáže z diania vo farnosti, niečo sa deje, alebo niekde boli tí ľudia z farnosti, prinesú reportáž. To sa tiež rado číta. No a samozrejme, ako už to nazvete, to spravodajstvo, či už to bude informátor, spravodaj, kronika. Aktuality v tomto prípade sú nemožné, lebo nikto tu nerobí noviny, denník. Čiže my tam nemôžeme mať nejaké aktuality, že aha, budúci týždeň bude to, keď vychádzame raz za 2 mesiace alebo raz za pol roka. Takže toto už každý si musí napasovať na svoje. A pozvánky len v predstihu, čiže keď viem, že nevyjdú tie noviny, ten časopis na Vianoce, tak ja nemôžem napísať pozvánku na nejaký vianočný koncert. Dávať pozor, aby časopis bol nejako tak dobre rozdelený, aby tam boli rubriky pre rôzne, či už vekové alebo sociálne skupiny, pre mládež, pre deti, aký vrajú mládež a deti upútať dnes náročné, veľmi náročné to jedine. Aj vtedy, keď dáte nejakú súťaž, ktorá bude odmenená, aj to je veľmi náročné. Pre seniorov, pre nejaké spoločenstva vyhradiť priestor. No a čo je najdôležitejšie? Tiráž. Tiráž to je vlastne ten úsek, ktorý môžete hoci kde v časopise umiestniť, my tu máme celkom dole, to sú tie základné informácie, ktoré by mali obsahovať zaregistrovanie. Keď chcete byť časopisom, tak sa treba zaregistrovať na mestskom úrade. Oni vám pridelia číslo, pod akým registračným číslom ste. Kontaktné údaje na toho, kto je zodpovedný za redakciu, prípadne adresu, mailovú adresu, telefónny kontakt, keď chcete. Kto je za čo zodpovedný? Že keď už chcú skritizovať, že tam si napísal to, alebo omylom chybne si napísal, keď sa potom musíte ospravedlniť za niečo,
tak aby vedeli koho kontaktovať. Prípadne to môžete ešte nejaké dôležité informácie, ktoré sa nemenia. Napríklad, redakcia si vyhradzuje právo úpravy článku. Je to tam, môžem sa odvolávať, to sa nemení. Prípadne predajnosť, nepredajné, alebo periodicita. Budúce číslo vyjde vtedy a vtedy. Prípadne, ako my sme teraz mali, to byť, ale nie v týraži, len nad tým, lebo to sa mení. Časopis vyšiel za finančné podpory obecného vláda. To treba uviesť. Keď vás niekto finančne podporí, je potrebné to uviesť. Jedine vtedy, keby to bol človek, ktorý povie, nechcem byť menovaný, ja vám to len takto. Ako sa to povie v kostole? Bohu známy. Bohu známy. No a teraz na záver už celkom, to boli také všeobecné, to boli naozaj len poznatky z tej práce, ktorú trošku robím, po tom zamestnaní. A teraz, ako to u nás beží? Ráda sa naučím aj z iných farmíc, ako to beží u nás. Takže my keď sa stretneme na začiatku roka, tak si povieme, že ako stojíme finančne, ako stojíme pracovne. 4-krát vyjdeme roka, 5, 6-krát, takže taký približný rozpis chronologický. No a potom, keď sa stretne redakčná rada, tak si musíme navrhnúť ten obsah, aké dáme témy, rubriky, kto za čo bude zodpovedný, dáme si termín, veľmi dôležitý termín, ale tak musíte dávať pozor, lebo termín si zistiť, koľko tlačiarní potrebujú, čiže odzadu sa to odvíja, koľko tlačiarní, potom koľko na spracovanie grafické, koľko jazyková korektúra a teda až potom ten termín uzavierky sa dá stanoviť. Veľmi je dobré, keď máte už určitú šablónu v tom časopise a viete, že aha, tak na túto stránku, keď chcem takýto text s takouto fotografiou, potrebujem tak približne takýto rozsah slov. Dnes to vo Worde v pohode dáte na spočítanie počtu slov, to nájdete. No a redaktori by mali kontaktovať fotografa s tým, že aha, mám taký článok, prečítaj si ho, nejakú fotku k tomu, keby si mi mohol. A potom už kompletne ten balíček by sa mal odovzdať. Ja to potom tak zbieram a nejakým spôsobom ja to robím, lebo ja som bola na tom seminári a učili na také titulky, medzi titulky, ako by mali vyzerať. Nehovorím, že mám to patent, to nie. Len asi to nie. A mnohokrát ma aj oslovia, že dajte mi nejaký titul, lebo nič mi nenapadlo. Takže ja tam dávam titulky, medzi titulky a posielam v tom istom čase aj jazykové korektor, tak sa pozerám tú gramatiku, aj kňazovi, aby keď má nejaké pripomienky, mohol ešte zareagovať. No a potom by som, teda ja, pripravím tie podklady pre grafika, ktorý sa pustí do tej náročnej práce, dať to všetko dokopy a keď vystanú nejaké požiadavky, tak potom kontaktujem nás, že čo treba zmeniť. No a už potom mám takú dobrú skúsenosť, že grafik pošle už v tej PDF podobe, ako by to malo vyzerať, by som ešte pozerala. Posledný krát, či tam neunikla nejaká vetička alebo nejaké slovo alebo tak. Tak ešte sa to rýchlo skontroluje. No a potom on už to odošle do tlačiarne a zverejní na webe. Tu som spomínala, sú rôzne literatúry, to si nájdete. Keď sa opýtate hoci ktorého novinára, žurnalista, tak vám bude svoje knihy odporúčať. Ja som si rada listovala v tej knihe od Andreja Tušera, ako sa robia noviny. A tu je aj, to si môžete polistovať, keď sa ma pýtali, že ako napísať krátku správu alebo poznámku. Pekne sú tu žánre, dosť takým jednoduchým spôsobom, ale aj odborným napísané, čo je typické pre jednotlivé žánre, ako sa správy rozdeľujú, ako sa píšu, aj konkrétne ukážky sú tu. Dokonca vzadu je aj kódex novinárskej etiky Slovenského syndikátu. Samozrejme, že je to vydanie, keď pozriete sa z 99, možno, že boli aj reedície, neviem. Ale mi to celkom tak pomohlo. No a potom, okrem toho, že médiá nielen formujú a informujú, ale sú v súčasné veľmi, veľmi zneužívané a môžu byť veľmi zlou zbraňou v rukách nekompetentných a môžu dokonca ublížiť. Tak zaujímavú knižočku napísal aj pán profesor Tadeusz Zasempa z Univerzity Ružomberskej v spolupráci s Maciejom Drovieckým, Moc a nemoc médií. To je skôr už také čítanie o tom, je to pekný typ písma vybratý,
obrázky, kresby, na ktorých sa aj zasmiete. A tiež vám dajú taký pohľad na to, čo hrozí cez médiá. Okrem toho, odporúčam vám stránku Networku Slovakia. Vedeli, ako to vyzerá. Nájdete tu podujatia, členstvo, keď chcete byť členom, čo nás povedali na stiahnutie. Ale ja by som chcela upozorniť na stiahnutie. To sú zaujímavé veci. Čo ja povedala? Takto. Troška je problém s tým Networkom Slovakia, lebo to robia ľudia, ktorí popri svojej práci, tiež toho času nemajú dosť, to sú skvelí ľudia. Sú tam niektorí, ktorí pracujú alebo spravujú webovskú stránku Postoj.sk, ktorý poznáte Postoj.sk. Sú na to ženko, Imre Kazda, túto Alkoraba. No, napríklad sú tu hej dokumenty, besedy, diskusie sú tam, hej. Napríklad odporúčam prednášku Teresky Rončákovej. Ona stála na začiatku z rodu Networku Slovakia, veľmi fundovaná odborníčka v oblasti žurnalistiky, prednášala aj na Ružomberskej univerzite. A hlavne sa zameriava na text a na štilistiku. Na to veľmi dobrú prednášku. Potom boli aj konferencie rôzne, ktoré usporiadala Ružomberská univerzita o kresťanských médiách. A potom, toto som chcela najčastejšie prehržky proti slovenčine, tuším, že toto napísala Tereska Rončáková. A potom je to ešte písanie veľkých písm v náboženskej terminológii, tam si to môžete stiahnuť. Takže to sú také zaujímavé veci. Takže z mojej strany asi toľko.